Do určitej doby som maloval len štecami, no môžem povedať tak do toho roku 75 asi zhruba. Tá 70-ka ma trošku aj ťaží, ale nemyslím si, že by som ju až tak nejak pociťoval. Dokonca ešte si dovolím aj o láske písať básne. Čo sa divia aj na rôznych literárnych súťažiach porodcovia, povedia, že vy vo vašom veku píšete ešte aj čosi také o láske. No a prečo? Však človek má milovať do smrti, lebo inak nemá význam ani žiť človeku, keď nemiluje.